to čo je? To je pre teba, Zlata. To nemyslíš vážne? Myslím. Ty si blázon. Do teba, Tánička. Nie, prosím ťa, už si neklakaj. Ja musím, Zlata, ja musím. Ja sa budem aj plaziť, len aby si mi odpustila. Zlatko, ja ti prisahám, že už nikdy nepachnem k viere, aj keby som mal ten najsvetejší úmysel. Najsvetejší úmysel, hej, s vierou. Mama, prestaň už. On s Jelinkovou nič nemal. Zlato, ja ešte ti prisahám, že ti v živote nebudem klamať, pretože ťa strašne ľúbim. Ako koňa. Ako sa volá? Jaj? No, môže sa volať napríklad... Volá sa Apač. Apač? Tak to budeme kámoši. Pozor, opatrne. Nie. My dvaja budeme kámoši. Na. Čo som ti hovoril? Moja žena proste kone miluje. Ty Dodi, počúvaj. Však ten kôň vyzerá presne ako ten drahý z ranča. No, vidíš. Bežný človek to ani nerozozná. Dani! Kam išla? No, tak ona ma asi nikdy nedokončí. Prečo má na hlave alobal?